Prehliadka védského kozmu. Začíname našu cestu cez puránsku kozmológiu v duchovnej sfére. Krišna, všekrásna osobnosť božstva, jeho spoločníci a rôzne formy patria do tohto blaženého miesta. Aby sa prispôsobilo tým dušiam, ktoré sa dobrovoľne rozhodnú ísť inde, sa objaví tmavý oblak. Toto sa nazýva sattva alebo hmotný svet. Krišna sa rozširuje vo forme Karunodakasaji Višnua a leží na príčinnej oceáne. Nespočetné brahmandy alebo vesmíry vychádzajú z jeho dychu. Jeho pohľad na predtým neprejavenú energiu aktivuje hmotnú prírodu, zosobnenú ako Durgadevi. A zosobnením samotného pohľadu je pán Šiva. S nádychom a výdychom Karunodakasaji Višnua vesmíry sú vytvárané a ničené. Toto je základ Kali, časového zástupcu Krišnu, ktorý riadi všetky aspekty materiálneho prejavu. Teraz sa zamerajme na náš Brahmanda vesmír. Prvým jemným prvkom, ktorý každé univerzum obsahuje, je falošné ego zdedené od podmienených duší. Zaujímavé je, že je približne veľké ako naša galaxia. Prostredníctvom rôznych jemných a hrubých elementárnych interakcií sa vrstva ega kondenzuje do inteligencie, ktorá sa potom kondenzuje do mysle, potom do hrubých elementov éteru, vzduchu, ohňa, vody a nakoniec zeme. Vstupujúc do Hiranyagarahy, Brahmovho vesmíru v tvare vajca, Garbhodakasaji Višnu leží na Garbhodaka oceáne. Z jeho pupka vychádza lotosový stôl. Zrodenie pána Brahmu na lotosovom kvete je sekundárnym stvorením. Tvorbá ríš v tomto vesmíre je rozdelená do 14 planetárnych úrovní, ktoré sú usporiadané vertikálne. Pod nimi, dominujúc dolnej polovici vesmíru, je Garbhodaka oceán. Pán Brahma je tiež pôvodcom všetkého života v celom vesmíre. Každá nasledujúca generácia jeho potomkov postupne obsadzuje všetky planetárne úrovne pod jeho ríšou. Takže humanoidné bytosti, polobohovia s rôznymi stupňami moci sa nachádzajú po celom vesmíre. Stredné planetárne systémy, ktoré zahrňajú Zem, zahrňajú ľudí, ako sme my. Ale pamätajte, nie sme sami. Vesmír je rozdelený na polovicu horizontálnym diskom nazývaným Bhu Mandala. Zahrňa mnoho sústredných kruhov pomenovaných po rôznych krajinách a exotických oceánoch. V strede Bhu Mandaly sa nachádza hora Meru, ktorá leží v strede horského ostrova Jambudvípa. Výška Meru je takmer 800 000 míľ nad Jambudvípou. Na vrchole Meru nachádzame príbytok pre pána Brahmu. A mestá bohov ležia v 8 smeroch. Na juh od Jambudvípy je Bharatvarsha, úsek zeme obývaný podmienenými dušami zapojenými do plodonosnej práce. Teraz cestujeme cez vyššie sféry, umiestnené nad Bhumandalou a mimo našu vnímateľnú schopnosť počnúť s pavalokov, príbytkom rakšasov a upadevou. A úroveň po úrovni, prechádzajúc cez rôzne nebeské oblasti, až kým nedosiahneme najvyššiu planétu, Satyaloku, kde sídli pán Brahma. Polobohovia obývajúci vyššie oblasti sú splnomocnení zástupcovia pána, ktorí majú rôzne univerzálne funkcie. Ponorením sa pod Bhumandalu do nižších oblastí sa stretávame s Bilvasvarou, 7 podzemnými svetmi obývanými asurickými bytosťami. Pod nimi sú pekelné ríše, kde je počas transmigrácie osoba podrobená preformovaniu pred vstupom do ďalšieho tela. Späť k horizontálnemu disku Bhu Mandaly. Bhagavatam vysvetľuje, že
Slnko obieha Méru v smere hodinových ručičiek na svojej dennej ceste, ako otáčanie hrnčiarskeho kolesa. Hovorí sa však aj o ročnom pohybe Slnka proti smeru hodinových ručičiek vzhľadom na Bhu Mandalu. Je to preto, že Slnko obieha ekliptiku proti smeru hodinových ručičiek raz za rok. Bhagavatam rieši tento zdanlivý rozpor opisom pohybu mravcov na hrnčiarskom kruhu. Porovnáva pohľad pozorovateľa na kruhu s pozorovateľom na strane kruhu. Takže uznáva pohyby Slnka z hľadiska relatívnych pohľadov. Tie sú samozrejme z pohľadov sústredených na Zem. Tento geocentrický pohľad je vlastnosť, ktorá sa používa na opis pohybov planét slnečnej sústavy. Pozoruhodne, rozmery vnútorných sústredných kruhov Bhumandaly zodpovedajú epicyklickým dráham vnútorných planét Merkúr, Venuša a Mars. Vonkajšie oblasti Bhumandaly, zlaté krajiny, zodpovedajú Jupiteru. A Saturn. A vonkajší okraj zodpovedá obežnej dráhe Uránu. Tento vzťah medzi Bhumandalou a slnečnou sústavou je ďalej podporený skutočnosťou, že rôzne exotické oceány zodpovedajú obežným dráham planét podľa relatívnych vzdialeností opísaných v Titius-Bodeho zákone. A len táto verzia je založená na slnečnej sústave so Slnkom v strede, takže sa zdá, že súčasne sú zahrnuté pohľady so Zemou v strede aj so Slnkom v strede. Najvzdialenejší rozsah tmavej oblasti Bhumandaly je 2 miliardy míľ od Zeme. Ako bolo spomenuté, vzdialenosť je tesne za Uránom. Napriek tomu vertikálny prístup, ktorý vesmír Bhumandaly údajne obsahuje, milióny vzdialených hviezd. Pri rýchlosti svetla, ktorá je 186 000 míľ za sekundu, by trvalo 2,5 hodiny dosiahnuť Urán. Zo Zeme vidíme planétu tak, ako bola pred nie viac ako 2,5 hodinami, nie dlhšie ako väčšina filmov. Ale aj najbližšie hviezdy k nám sú vzdialené svetelné roky, oveľa ďalej. Takže pokiaľ ide o dosiahnutie hviezd, jemné mystické spôsoby cestovania by boli nevyhnutné na prekonanie takýchto vzdialeností. To by muselo zahrňať posun v časopriestore. Možno takto piloti starovekých nebeských Viman ako Maharaja Priyavrata našli svety s rôznymi exotickými oceánmi. Takže, ďakujeme za sledovanie. Teraz, prosím, zdieľajte s ostatnými.